Sotva IKAR pre malé slečny, keďže vysielame dnes pre ženy a pre dámy, ktoré môžu takto obliekať zaujímavo bábiky, takže neváhajte, telefonujte buď svoje otázky, alebo len nadiktujte svoju adresu, meno a budeme v závere dnešného garde žrebovať. Ja sa dnes rozprávam o svete ženskej krásy s Vierkou Ondríkovou, ktorá je kozmetickou poradkyňou, odborníčkou, špecialistkou, a k nám do štúdia pribudla aj ďalšia usmejatá tvár, slečna Mirka Kojšová, ktorá je takisto šikovná kozmetická. Vy ste samozrejme spolupracovníčky, ty pracuješ u Vierky, aby sme to objasnili trošku dievčatám, ktoré nás sledujú. Takže ideme už teraz na tie dobre mienené a cielené rady, pretože ide leto, letné obdobie. My sme videli, ako to vyzerá, ako by to, čo by sme si my ženy mali dopriať, ako by to malo správne vyzerať, že napríklad aj všetko hneď naraz. A to sa ešte aj nechty dali na rukách robiť však. A ešte neviem čo všetko, že sa to dá pekne vykombinovať, ale zaznela tu, chlapi kameramani, že čo chudiatka ženy musia, tak prosím ťa, vyved nás z omylu, pretože aj muži k tebe chodia a toto absolvujú úplne všetko. Sme veľmi radi, asi je nová doba a muži pochopili, že musia aj oni vyzerať a zrelaxovať. Však aj oni majú tvár, aj oni majú nohy, aj ruky a musia, samozrejme, koľkokrát sú v takých pozíciách v práci, že to telo predáva, tá tvár predáva, ten face, hej. Je to nová doba. A žena, šikovná žena to pochopila, tak svojho muža pošle do takéhoto salónu, aj keď sa spiera zo začiatku, napríklad najmä na nohy, na pedikúru, vyskúša to, my si ho už potom samozrejme chce aj manikúru, chce aj tvár, masáž tváre, masáž chrbáta. Je to veľmi príjemné, ten muž potom samozrejme, jemu sa to veľmi páči. No, bo to by sa mu to nepáčilo. Mnohokrát je poctivejšie v tomto, dôslednejší, pravidelnejšie chodí ako tá dáma. Tak chlapi sú možno ešte o niečo väčší narcisi, teraz nás zase budú všetci nemať radi, ale nie to len na margo, veď vysielame predovšetkým pre dievčatá, takže ma nepočúvajte. Ono potom sa vystriedajú, väčšinou chodia takto rodiny v sobotu. Najskôr príde pán manžel, on odíde a vystriedajú sa doma a príde pani manželka. Tá medzi tým uvarí obed, postará sa o deti, potom si vymenia garda, je to veľmi príjemné. A večer idú do divadla. No, a krásna sobota. Krásna sobota. A presne tak tá dáma, tá manželka povie, to je spokojná rodina. Áno, presne tak. Mirka, my sme rozoberali trošku teda tú nevšednejšiu starostlivosť, ktorú môžeme práve u Vierky v salóne vyskúšať si. Ako to ty vnímaš, keďže sa tiež pohybuješ v branži alebo v tejto oblasti? Kráča to dopredu, mení sa to? Sú stále nejaké novátorstvá, niečo sa nové skúša, možno vo svete masáží? Vieme, že vo svete kozmetických prípravkov úplne áno, to ide závratnou rýchlosťou dopredu. Takže ako sa to mení? Kráča kozmetika takisto nejakou veľkou rýchlosťou dopredu? Určite áno. Aj tá praktická? Aj tá praktická. U nás v salóne sme to práve tak zaviedli, že sme spojili tú kozmetiku s tou pedikúrou napríklad, aby sa robila súčasne. Čiže to už je novátorstvo istým spôsobom? Áno, v podstate áno. Dobre. A tie trendy, napríklad masírovanie, ako to teda vyzerá? Musíte sa aj vy samozrejme asi vrtať v jednotlivých tých chrliacich článkoch, ktoré prichádzajú aj zo sveta, pretože všetko sa to tak vzájomne melie a potom si vytipujete, že toto by sme mohli vyskúšať, toto ma zaujalo, alebo ako to je? To je také individuálne, že človek, keď robí s tou zákazničkou konkrétne, tak každá je iná. A my už vieme podľa typu tej pleti, podľa toho, že ak má tá zákaznička nejaký problém na konkrétnych miestach na tvári, že čo treba, kde viac treba pritlačiť, čo s čím má problém a podobne. Takže není tá masáž taká, že idem ju robiť tak, ako som sa učila na strednej škole, že tieto fázy a postupne. To znamená, že sa porozprávaš tou dámou, keď príde? Aj to a poviem jej, že tu možno na tomto mieste, tam trošku pritlačím, môže to byť trošku také, možno bolestivejšie, možno príjemnejšie, ale v konečnom dôsledku tá pleť sa uvoľní a potom je ten výsledok taký, aký je. A chcem doplniť, že samozrejme chodíme na školenia pravidelne, ale nie len také kozmetické, ale aj z toho zdravotníckého hľadiska časopisy fungujú, ale nie len na naše školenia a výstavy, ale aj do zahraničia. Veľmi nám to veľa dá, lebo tam veľa aj vidíme nového, čo na Slovensku napríklad nie je a chceme to tu dostať. Tak z toho kozmetického a zdravotníckeho hľadiska je to naozaj
Ďalšou nespornou výhodou je to, že ty teda spolupracuješ aj s pani doktorkou, všeobecnou lekárkou, internistkou, s pani doktorkou Ingrid Malgotovou, ktorá teda môže prísť na konzultáciu, ak ju prizveš, ak má naozaj nejaká dáma nejaký radikálnejší problém alebo chce naozaj odstrániť tú prvotnú príčinu, čiže je to naozaj kompletná, by som povedala, že už aj lekársko-kozmetická starostlivosť. Je to výborné, lebo, jak som spomínala, že pleť je výsledkom znútra a keď máme ten cit pre tú pozorovaciu schopnosť máme, tak naozaj tá pani doktorka Malgotová u nás má veľmi veľa práce niekedy, lebo mnohé mi povedia, roky som mala takýto problém, napríklad so štítnou žľazou, ani nevie, ale tá tvár mi to signalizuje a ona mi to dotiahne, hej. Alebo máme tam dokonca lekáreň na poschodí, kde je úžasná Andrejka, magistra, ktorá je vedúca tej lekárne a asi jedna z mála lekární, ktorá vie zarobiť rôzne mastičky ešte, čo je veľmi... Výsostne individuálne, samozrejme, podľa potrieb. Výsostne individuálne v tom duchu, že mnoho lekární už sa špecializuje len na ten predaj. Áno. Ešte táto lekáreň ešte vie zarobiť také špecifika, čo potrebuje aj kozmetika. Hej, také základné. Ja ešte na teba, Vierka, prezradím a určite mi aj Mierka dá za pravdu, že ty si naozaj taký v tom najlepšom slova zmysle taký ten snorič všelijakých noviniek a všakovakých dobrých vecí. A ja som veľmi rada, vy ste k nám do štúdia aj priniesli takéto zázračné veci. Ja to musím ukázať, lebo je to úplne niečo svetové. Myslím si, že ja to ukážem asi takto, lebo aby sme nemali krabičku. Že je to takáto len zázračná vec, ktorá na prvý pohľad vyzerá celkom obyčajne ako obyčajná tekutá linka alebo možno špirála a pritom je to vlastne napríklad produkt, ktorý ja považujem za revolučný, pretože ten pri pravidelnom používaní dokáže zahustiť či už myhalnice alebo obočie. Ako je to možné? To je produkt, ktorý som objavila v Mníchove na jednom veľtrhu. A naozaj nechcela som tomu veriť ako kozmetička, že toto môže a dokáže, lebo my sme predtým lepili myhalnice, 3D myhalnice, hej. Teraz to beží. Ale veľký problém má zákaznička s obočím, že nedorastá, že sa to potom tetuje, že... Časom aj povypadáva, Časom aj hormonálne povypadáva a to lepenie tých myhalnic, ide tam určité lepidlo, ktoré nie je dvakrát, nesúhlasím mnohokrát s tým, tak prijala som toto ako výzvu, že vyskúšať to, že či to naozaj tak funguje, ako to opisuje výrobca. No, boli sme s Mírkou aj s kolegyňami v salóne rezervované v tomto, ale naozaj po 8 týždňoch doby pôsobenia, podávania pravidelného, skôr by som povedala, ako liečivo sa to dáva, tak naozaj tá hustota a dĺžka tej myhalnice išla do riadnej dĺžky. A zázrak, doslova zázrak. Ja by som len možno pre takých ználejších v oblasti oftalmológie, že teda obsahuje to prostaglandín, čo je teda účinná liečivá látka, ktorú možno teda viacerí poznajú v súvislosti s liečbou šedého alebo sivého zákalu, ale samozrejme tu je zase špeciálne kozmeticky upravovaná, riedená a zase doplnená inými vitamínami a inými látkami, ktoré teda môžu pôsobiť aj ako neliečivo v tomto konkrétnom prípade. Tento výrobca kozmetický urobil ten výrobok tak, aby bol testovaný v rámci EÚ, takže má svoj EU kód testovací, takže je úplne bezpečný, takže som na ňo veľmi hrdá, že som to objavila a že to môžem slovenským dámam ponúknuť. A ja si myslím, že to je úžasné, keď každá bude mať také vejáre myhalníc, že budeme klípkať očami a nepotrebujeme ventilátor, to bude perfektné. Ja ti poviem tak, aj z takého toho kozmetického hľadiska a Mírka dosť líči, tak mnohé nám povedia, že menej špirály ušetrí v podstate na špirále, nemusí si toľko líčiť tie oči. Áno, presne. Oveľa krajšiu farbu, hustejšiu, hustota a tak ďalej. Tá dĺžka urobí úplne iný kukúč, ako sa povie.
Dobre, dievčatá, keby sme chceli poradiť našim dámam, ktoré nás sledujú, že teda ide toto letné obdobie, ide obdobie možno, kedy tá pleť dostane trošku viac zabrať, aj paradoxne, aj keď slniečko je milosrdné, ale sem tam teda vysušuje a práve spôsobuje pigmentové fľaky a mnohé iné veci. Ako by sme sa mali v lete o tú pleť starať? Na čo by sme určite nemali zabudnúť? No, čo nemôžeme zabudnúť určite, starať sa tak, že sa večer odlíčiť, to je dôležité. Čiže to je asi bod A, to je s obrovským výkričníkom. To je najdôležitejšie. Ale Mirka, čo to znamená správne sa odlíčiť? Pretože niekto si teda umie pleť, možno si použije nejaké odličovacie mlieko a dovidenia. No, tam... Čistiť sa dovtedy, kým je tampon čistý, napríklad, keď používame tonikum, plečovú vodu, plečové mlieko? Ale niektoré plečové mlieka nedokážu veľmi dobre odličiť. Alebo skoro aj keby ste ho používali 5 krát za sebou, tak ráno sa zobudíte. To znamená, že mlieko a je nevyhnutné aj tonikum plečové, podľa teba? Nie? Je aj mlieko, aj tonikum, ale je rozdiel mlieko a mlieko. Lebo mlieko také... naozaj dobré by malo byť husté. Musí rozpúšťať ten tuk, tie usadeniny, tú špinu, čo je na tej tvári. A vlastne to odličí iba také veľmi, veľmi dobré mlieko. Dobre. A potom tú pleť tonizujeme. Dobre, čiže odlíčime pleť, tonizujeme. Čo ďalej nesmieme? Alebo kde robíme najčastejšie chyby, na čo zabúdame? Zabúdame chodiť na kozmetiku. No, to mi je jasné, lebo sa vyhovárame na čas, čo opäť je zlá výhovorka však. Ja si myslím, že zabúdame dosť na hydratáciu. To je základ. Základ je voda. Pretože keď aj kvet nepolejeme, tak nám opadne, oschne. Takisto aj tej zákazničke hovorím, musíš piť tekutiny pravidelne. A to je to dôležité, lebo to nie je, že hydratačný krém si kúpim a naťapkám si na tvár, ale to je aj hydratácia znútra. Presne tak. Potom tá výživa, to je strašne dôležité, lebo keď nepríjmame vitamíny, minerály, tak naša pleť je ovednutá, je smutná. Takže aj to. Takisto aj kvietku dodávame. Presne, ja to prirovnávam zákazničke ku kvetu. Že musíš doplňať, aby mala pred očami ten signál. Musím si dať tú vodu, tie vitamíny, tie minerály. A potom, samozrejme, dá sa s ňou pracovať, dá sa s ňou masírovať, dá sa s ňou robiť tak, že doplňame séra, krémy, masky a samozrejme základ je to čistenie, ako Mirka spomínala. Dobre, ak teraz siahame po nejakej kozmetike, ktorú môžeme mať na bežné denné používanie, respektíve na domáce používanie, čo by sme si mali všímať, alebo podľa čoho by sme vlastne mali si zadovažovať krém? Je najdôležitejšie zloženie, je najdôležitejšia značka, je najdôležitejšia cena, je najdôležitejšie to, či je kúpený v lekárni alebo v obyčajnom drogistickom obchode? Je to dosť individuálne v tom duchu, že koľko chceme do toho investovať samozrejme, ale necháme sa asi viesť tou kozmetičkou. Ja by som to čiže poradiť sa. Poradiť sa. Vlastne skúsenosti ako od kozmetičky, tak. Áno. Poradiť sa, lebo... Ale tiež musíme o tom vedieť my. Samozrejme. Veľa. Musíme o tom vedieť veľa, sme školené, vieme, takže individuálne k nej pristúpime. Ušetríme jej peniaze. To znamená, že povieme jej presne, že v tomto období by si mala začať hydratovať tú pleť. Áno. A napríklad dáme kolagén v sére. Ja veľmi vynášam do popredia teraz séra, pretože idú hlbšie do pokožky. Máme nejaké? Toto sú, môžem ukázať? Ja som priniesla niečo, napríklad to je sérum, teraz máme s kyselinou hyaluronovou, ktorá vyplňa, robí takú ako keby sieť pod tou pleťou, vyplňajú, hydratuje ju a tá pokožka vyzerá tak na dýchanie, takže sérum. Potom máme tu aj vitamínové sérum, ktoré je zaujímavé tým, čo som spomínala, že aj znútra, ale toto je sérum na pleť zvonku. Dáva sa na celú tvár, okolo očí, krk, dekolt. Stačí fakt minimum, lebo dosť sú silné. A naozaj vidí tá zákaznička efekt. Je mojou takou odmenou, keď mi povie, že funguje to, super to je. V tom sére sú také mikrokapsulky, ktoré sú v tých mikrokapsuliach sú uzavreté účinné látky. Čiže už nie len krém, ale už aj celé, už vlastne keď máme problém. Keď je problém. Napríklad chcem niečo rýchlejšie urobiť, alebo ošetriť tú pleť po zime, po slnko zničilo mi tú pleť. Alebo keď chcem niečo
urobiť, že zákaznička mi povie, okolo očí mám nejaký väčší problém, tak jej nasadím plus ku krému sérum. Áno. A to je možno celá starostlivosť, teda, ktorá súvisí s celým ženským telom. Teda nejde len o tvár, ako by sme si mnohé častokrát mylne mysleli, pretože ty si hneď v úvode spomínala veľmi dôležité veci, ktoré často počúvame, ale ja si myslím, a môj subjektívny názor teda je, že zabúdame na krk a dekolt. A to už nehovorím potom o ostatnom tele. To už si nenecháme pomaznať, tak ako ešte máme ilustračné zábery z tvojho salóna, že si to teda môžeme pozrieť, môžeme pod to porozprávať, že čo to práve teraz vidia naši televízni diváci. Toto robí naša masérka Beátka, vlastne lymfodrenáž celého tela. Lymfodrenáž je dôležité uvoľniť kanály na celom tele. To znamená, to je ako taký potok, ktorý musí byť uvoľnený vo všetkej celej dĺžke toho tela. Takže keď niekde nie je uvoľnená tá partia, tak máme problém, zle sa to vymasíruje. Takže ručná lymfodrenáž je ako top. Áno. Je úžasná pred letom, je úžasná pri dietách. Áno. A napríklad aj pri anticelulitných kúrach. Áno. Čiže sprietočníme lymfu a potom máme vlastne, rozpumpujeme ako keby. Robíme taký detox, alebo hovorím pri tých zoštihlujúcich kúrach. Ako často treba absolvovať takúto celkovú masáž? Kedy teda vidíme možno nejaký výsledný efekt? V podstate po tej prvej masáži, hodinu a pol asi to trvá, až 2 hodiny, tak cítiš sa odpuchnutá, ale musíš veľa piť. Aj sa odvodňuje organizmus, je to teda dokázané, to vieme. To je základ potom, že tá masáž bola dobrá, naozaj. Takže odvodňuješ sa, ale samozrejme predtým musíš aj potom dospiť, aby prečistila si sa. Individuálne samozrejme treba povedať, že každý je iný. Tá masérka to sama cíti pod rukami, takže ona povie za týždeň znova treba. Hej? Povie jej, že taký štandard je 10 tých masáží lymfodrenážnych, ale možno po 6 ti povie, že už netreba, už nemusíš, už potom je len môžeš nejako na udržiavanie, že už to nie je proste také, že máme tam aj ten efekt zdravotný a chceme dosiahnuť nejaký teda zdravotný efekt. Napríklad veľmi dobré je aj keď je žena tehotná a o puch-nôh sa jej naraz deje, tak vtedy je to veľmi zaujímavé. Mnohokrát mi príde v šlapkách, že je taká opuchnutá a odchádza. Nič iné neobuje. Áno, a odchádza normálne, že si môže aj obúť tie topánky. Takže je to zaujímavé. Čiže je to vlastne taká masáž, ktorá je jednak príjemná, ale ktorá naozaj teda nám zabezpečuje to, aby sa ten organizmus odvodnil a aby sme následne potom nemali nejaké zdravotné problémy. Je veľmi príjemná. Pretože ukazujeme naozaj takmer pri každej odpovedi, že tá kozmetika naozaj veľmi, veľmi úzko a ten svet kozmetiky a ženskej krásy veľmi úzko súvisí s tým, ako sme na tom zdravotne. Ako sa cítime, ako sa o seba staráme znútra a tak ďalej, to sa všetko potom odzrkadľuje. Teraz asi pôjde o pedikúru však? Áno, toto je pedikúra, ktorá je veľmi vyhľadávaná v našom salóne, lebo naša Martinka, ktorá ju robí veľmi precízne a úžasne. Toto je samostatná pedikúra, ale robíme ju aj pri lôžku. Ona robí kombinovanú, to znamená, že mokrú so suchou. A tie nožičky sú naozaj potom ako bábätko. No a keď už budeme takéto krásne a pripravené na všetko, tak potom nás budú zaujímať aj tie trendy, možno ktoré sa týkajú líčenia. Stále čítam a počúvam o tom, že idú do módy pastelové farby na leto. Áno. A veľmi také jemné, to líčenie by malo byť také prirodzené. Také nahé? Také nahé by som povedala. Dobre, ako by sme, Mirka, mohli našim dievčatám objasniť termín nahé líčenie? Čo teda použiť, čo určite nepoužiť? Čo použiť je určite make-up, púder, stačí nejaký jemný tieň tej pastelovej farby, nejaký zlatý, svetlohnedý. Niekedy možno nemusíme použiť ani ten tieň, stačí, keď budeme používať prípravok na rast myhalníc. Áno. Narastú nám, stačí ich potom len zafarbiť alebo dať minimálne špirálu, nejaký lesk na perlíčka. No tak to je výborné, to si myslím, to je veľmi výborné a jednoduché. No to je svetové, to nám ušetrí tam samozrejme aj čas. Ako je to napríklad s očnými linkami, lebo ja mám taký dojem, že niektoré fenomény vo svete líčenia nikdy nie sú out.
Ako keby sa naozaj šinuli po takej tichučkej línii, aj keď nie sú napríklad dominantné počas nejakej sezóny, nie sme úplne out, keď to použijeme. Ako je to s tou linkou? To je taký jeden z fenoménov však? No, to je také, ale je to úplne super. No, ja si to tiež myslím. Takže keď nechceme použiť napríklad tieň, môžeme použiť trošku špirálu a napríklad linku na horné viečko a to môžeme ešte stále sa zmestíme do toho nahého líčenia. Dobre, my sme spomínali teda, že treba použiť make-up a púder aj počas leta. Je dobre používať stále? Niekto sa bojí, že tá pleť nedýchá? Nie, určite áno, kvôli tomu, že tú pleť treba chrániť. Ako my dáme ten krém na pleť, ale predsa v tomto prostredí, v tom ovzduší je plno nečistot, takže tú pleť treba tým make-upom chrániť. Takisto aj púdrom, lebo tie škodlivé látky potom vlastne sadajú na ten make-up, ktorý my večer odličíme. Áno. Mírka spomínala teda, že počas tohto obdobia bude najdôležitejšie asi pleť je dostatočne hydratovať. A to je ďalšia otázka, ktorá asi dievčatá bude zaujímať, teda, že do akej miery treba mať tú kozmetickú škálu tých prípravkov doma. Hovorí sa stále, že už by sme mali po 35 mať špeciálny denný krém, špeciálny nočný krém, špeciálny očný, ešte teraz pribudli tie séra a to si teda povieme, no tak to pôjde aj do peňazí. Čiže čo je možno zbytočné, ale čo je naopak nevyhnutné? Vieš čo, zbytočne veľa nakupujú tie ženy niektoré, aj z každej rady, aj ja im to vždycky tak aj s Mírkou, im to tak upraceme. To znamená, že ona mi povie, čo všetko má a ja to tak povyradzujem, poviem jej, že tak, toto je zbytočné, skúsime toto obdobie nasadiť, iba to. Takže snažím sa ju viesť a nechá sa veľmi pekne časom. To je super. Je veľkou chybou teda, ak napríklad máme jeden krém, počas leta hydratačný krém, ktorý použijem ráno aj večer? Keď nemáš problém, tak je to super, áno. Ale je napríklad dobré si aj očný krém zabezpečiť, lebo okolie oka je dosť citlivé a úplne iná pokožka tam je. Áno, takže ten tvárový krém je taký ťažší na tú pleť okolo oka. Takže ja by som odporúčala aspoň ten očný krém. Takto na horné, na spodné viečko sa jemne v klepe však? Presne, a ja by som ešte odporúčala zákazničkám natierať si krk a dekolt. No vidíš, ten krk drží tú hlavu. Áno, tam sú také škaredé vrásky, na tom vidno vek. A to je strašne, ja presne vidím, ktorá zákaznička si nedá ten krém. Aj na mne to vidíš? Ale ja občas si to aspoň trošku potiahnem keď sa krémujem, hej. Áno, vidíme to presne niekedy. Tak snažíme sa im to nejakým spôsobom apelovať na ne, že dávaj si ten tvárový krém aj na ten dekolt. A keď nestačí, je aj dekoltový krém. To sú už silnejšie krémy, ale potom samozrejme robíme s nimi aj tie špeciálne masáže, ktoré... To už... A čo by sme, môžeme skúsiť povedať, že čo by bolo teda možno v tom arzenáli našom kozmetickom domácom zbytočné? Či je to opäť individuálne? Veľmi ako zbytočné. Zbytočné niekedy naozaj nakupujú dámy si, možno má pocit, že už má vrásku a kúpi si veľmi silný krém, liftingový napríklad. Zbytočne ju naťahuje tú pleť. Ale chýba jej, dajme tomu, čistiace mlieko. A väčšinou povie, však ja mám tonikum. Ono to je veľká chyba. Tam to nestačí. Presne ako Mírka spomínala, že dôležité je odlíčenie pleti večer mliekom alebo gélom umývacím a potom tonikom. Áno. Takže to je, to apelujeme, taká postupnosť a takisto aj ten krk a dekolt, lebo on sa neoddeluje od tej tváre, on je celý deň vystavený poveternostným podmienkam a potrebuje tú starostlivosť aj ten krk. A potom v určitom veku prídu a povedia mi, že urob so mnou niečo, lebo ten krk je hrozný a už len šatka. Áno. Ako je to potom s ostatným zvyškom ženského tela, pretože ja viem a poznám, že sú dievčatá, ktoré neprestane napríklad používajú aj telové mlieka po každom sprchovaní, možno telové maslá, alebo možno nejaké iné výdobytky. To je super. To je áno, alebo nie? Áno. Alebo je to opäť prehnané to je niečo? Super. Nie, práve, že to je dobré, len to je určené na zakrytú časť tela. Áno. A dekolt a krk máme von. Takže on je aj trošička, tam moc toho tuku nie je.
Takže on je málo chránený. Občas by mohol ten tuk do zadku vybehnúť na dekolže, aby bol taký plnší a menej vráskavý. Úplne, aby odišiel. Alebo niečo podobné. Dobre, môžeme sa kamarátiť so slniečkom? Všetko s mierou. Dobre, čo to znamená? U nás, ja mám také pravidlo, že menej je viac vo všetkom. Nepreháňajme to. To znamená, že áno, slniečko je fajn, ale s mierou. A samozrejme, treba si ho aj chrániť pred tým slnkom, používať faktory. Niektoré dámy používajú aj už tie väčšie faktory, tie 50-ky kvôli pigmentáciám. Slnko je dosť agresívne teraz, takže musíme sa chrániť. Musíme sa chrániť a musíme sa o seba starať. My sme teda sa snažili našim dievčatám aj trošku možno prehovoriť do duše, že ako sa nezanedbávať, ako si utrhnúť, tak ako som presne končila aj tú dokrutku, aspoň hodinu času pre seba. A som presvedčená o tom, že nejaký výsledný efekt sa dosiahne jednak pravidelnosťou, ale samozrejme jednak aj po istom čase. Koľko je to minimum? U každej zákazničky je to individuálne. Dobre, ale mám na mysli tak, čo urobím si ja sama pre seba čas raz za mesiac, alebo raz za týždeň, alebo čo? Ja ti odporúčam. Zo začiatku aj Mirka, v podstate odporúčame zákazníčke, že ty máš takýto problém, tak zo začiatku poďme na to raz za 2 týždne alebo raz do týždňa. Neskôr to natiahneme na ten mesiac, ale musíme tú intenzitu nejakým spôsobom dodržať kvôli tomu efektu. Nerobím to kvôli tomu len pre ten zisk, ale zisk hlavne pre teba, ako pre klientku, pre dámu, ktorá chce dobre vyzerať. Takže ten problém, čo ju trápi možno. Tak. Takže ide o to, že aký máš problém. Keď je zničená tá pleť, tak častejšie a potom tu natiahneme na väčšie rozdiely časové. Ale keď nie je taký problém, tak raz do mesiaca stačí. Toto si myslím, že to by sa celkom samozrejme dalo zvládnuť. Takže, dievčatá, počuli ste, žiadne nemám čas, ani ja nemám čas, ale my si ten čas musíme nájsť, pretože potom budeme nespokojné však. My ešte máme také, toto nebereme, že nemáme čas, my pracujeme naozaj od rána až do neskorého večera a máme aj soboty otvorené mnohokrát, aj nedele prídeme. Tak už som zvedáva, že na čo iné by sme sa samozrejme vyhovorili, asi už na nič. Ale myslím si, dievčatá, že my ženy naozaj tak podvedome každá jedna chce byť aspoň zaujímavá, krásna a chceme sa o seba starať. Takže ja si myslím, že by sme teraz mohli po takej apelácii aj odmeniť dievčatá, ktoré nás sledujú, pretože to je takisto veľmi dôležité. Tak začni, Vierka. Poď, ideme na túto kurtizánu a samuraj. Získavajú pani Mária Grünerová z Vetvárskej ulice. Ja mám hneď pod ňou knižku o výžive pre deti. Dana Biela, kniha o deťoch, tak už budete vedieť, čo variť. Ideme na milenca Mariky Studeničovej. Mirka urobila radosť pani Irene Navratičovej z Nezvalovej ulice. A ja takisto ešte na záver urobím niekomu radosť a pošleme jej Nahoď sa pre 5 bábík. Pani Diana Danišová, Zálužická 8. Všetky 4 knižné publikácie nám venovalo vydavateľstvo IKAR. My mu ďakujeme. Vám, ktorých sme dnes odmenili, blahoželáme. Pripomínam len, že si pre knihy treba prísť osobne. A keby sme tak na záver možno ešte nejakú takú vetičku pre naše diváčky, že nejaký taký štart, odpich, že prečo určite áno, prečo seba nezanedbávať. Kedy sa nám to vráti? Budeme krásne, príťažlivé, usmiaté? Ja hovorím, krásna, milá, modro-biela, podobá sa na aniela, ako sa spieva v tej Elanovskej pesničke. To je také moje motto a kredo. Áno. Aby sme sa cítili dobre. Sami pred sebou, aby som sa cítila dobre v práci, lebo fajn, vyzerám, dobre sa cítim. A potom je to následne, už sa mi darí, už sa mi chce, mám energiu. Mirka, podľa teba? No. Aby sme sa možno páčili? Aj to, ale naozaj žena sa cíti oveľa, oveľa lepšie, keď
Aj keď má sa tú o seba pleť, stará áno. možno. Je tam tá satisfakcia, že to telo a tá tvár nás potom odmení, tak ako je to vlastne so všetkým. Dobre, dievčatá, ďakujem veľmi pekne. Som rada, že sme sa takto prešli po tom svete kozmetiky. Ja mám taký dojem, že by sme tu ešte vedeli sedieť aj 5 hodín, pretože to je taká nevyčerpateľná studnica všetkých rád, nápadov a tak ďalej. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a že ste sa podelili hlavne so svojimi skúsenosťami. Aj sme trošku teda navnádili, predpokladám, naše diváčky, ktoré nás dnes sledovali. Sledovali ste Garde, dnes to bolo o ženskom svete. Dúfam, že sme vám ponúkli mnohé relevantné informácie a teda, že sme takto cez éter zodpovedali aj vašu otázku, ktorá vás zaujímala. Ak nie, tak sa možno niekedy k tejto téme ešte vrátime. Zatiaľ sa majte fajn. Ďakujem, že ste boli s nami. Užite si to a teším sa na stretnutie s vami na budúce. Dovidenia.